Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým d vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň v 24 podcast. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného správnictva televízie JOJ. A dnes tu mám hostia môjho kolegu Janka Mečiara. Janko, ahoj. Ahoj. Prečo si tu je v podstate dôvod táto krabička. Táto drevená krabička, ktorá sa otvára takýmto spôsobom. No, skús. Otvoril som ju na prvý krát a mal som naopak ten pán. A vo vnútri je niečo, čo pripomína taký bro, mes, strieborný, ano, strieborný, kruh, alebo takú platničku. No medaila to je A je to medaila. medaila to, je to medaila, áno, 70, medaila, 70, 70 tam. Čo tam je? Prečo tam je to To nie je k mojej 70 na to si ešte chvíľu počkáme. To je medaila, ktorú som dostal od Slovenskej akadémie vied pri príležitosti 70. výročia vzniku Slovenskej akadémie vied. A dali mi ju za moje aktivity v oblasti popularizácie vedy a techniky. Tak veľmi zjednodušene povedané. A je tam ešte aj taký papierik. Áno, tam je osobné venovanie od, od predsedu Slovenskej akadémie vied. Takéž taký mini-diplom. Mini, ja som ešte mini také niečo nevidel. Takto <laughs> Medajla medaila som videl, ale toto nie. Janko, je to teda uh, ocenenie od akademikov, uh -huh. od vedeckej obce uh -huh. pre teba, Ty si dlhoročný, ja to poviem tak, kariérny moderátor. 15 rokov, koľko si už v televízii? Hej? No presne hovoríš, že vieš, keď to bude 15 rokov, to bude v auguste, čo som v televízii. Hej. Tak dlho ťa poznám a koľko tých ocenení doteraz si už dostal? počkaj, musím to zrátať. Jedno. O čom to bolo? no veď toto je ono. To, Takže toto, akademické jedno, jedino, akademické jedno, je jedno Dobre, ale dostal sa ešte nejaké iné? Okrem toho, že si bol na olympijských súťažách v škole a tak ďalej a tak ďalej. Také televízne alebo také, čo to sa... To myslíš o tá, alebo to je niečo také. Áno, ale také to, niečo, to čo sa týka dávno, práce. Ale A to, to, si myslím sa nedá porovnať. O to, o to, je súťaž popularity to je hlasovanie verejnosti, alebo bolo hlasovanie verejnosti o tom, kto to je vlastne najsympatickejší tým ľuďom. Toto je ocenenie za, to, e, za prácu, za ano. to, čo robí. A preto to som no. si všimol, preto som ti hovoril, že poďme sa potom porozprávať, lebo mňa toto zaujíma. Mm -hmm. e, ja som ho to ešte nedostal. <laughs> a asi ho ani nedostanem, ale nevadíš, to je o popularite a toto je o vede a tak. Prečo si sa začal v podstate? To je taká základná otázka. Mm -hmm. Ako sa moderátor spravodajstva, televízie Joj širokospektrálnym záberom dostane k tomu, že si ho všimne akademická obec a veci si hovoria o sebe, poznáš toho Jana Mečera, vidíš, čo on robí, o čo sa on zaujíma, o nás. Toto nie je len za to, čo robím v Jojke, tá cena. Tá cena je totiž v podstate za, tu, za tie moje aktivity, čo som v podstate za celý ten čas, čo sa pohybujem v médiách. vedia technike som sa začal venovať už v rádiách, pred 25 rokmi, fakt to už bude, tuším 25 rokov. Koľko som mal rokov vtedy? Nechcem Ne, 29. Takže 29 a 25 29 som, ešte som nemal vtedy 29, 28 aj niečo. To som v rádiu Twist, alebo inak, aby som začal ešte hlbšie, ešte v Trnavskom rádiu Forte sme v 98., možno 7., prišli s takou myšlienkou, že spravíme takú hodinovku o zaujímavostiach zo sveta vedy a techniky. Už tam vedeli, že ja inklinujem práve týmto smerom, tak som to robil. A to bola taká klasická hodinovka, že išla pesnička, ja som povedal nejakú zaujímavosť, na dve, tri minúty zase išla pesnička a tak ďalej. A to bola taká hodina. No dnes už by nikto také, nič také neodvysielal, dnes už je ten svet trošku niekde inde. No a potom som s týmto prišiel do Rádia Twist v 90 koncom roku 98 a vtedajší programový riaditeľ, dnešný šéf RTV Luboš Machaj, tak som mu to tiež ukazoval, že ja robím takéto v rádiu Forte, že perfektné, super. On, že dobre, jasné, perfektné, ale že chcelo by to trošku inak. Mm -hmm. Tak sme vymysleli spolu s ním, že budeme robiť každý deň takú malú do troch minút rubriku, kde sa budú, kde budú také tiež zaujímavosti zo sveta vedia techniky, ale na takej menšej ploche, aby to bolo také, také pestre, také, také rýchle, také naozaj, že... Pre, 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 bežných ľudí. Aby to bolo naozaj že také, také lahúčke. No a tak vznikla rubrika Spektrum. Prvýkrát som ju na začiatku roka 99 vysielal v Twiste. No a potom so mnou putovala po všetkých možných rádiach. Ja som potom z Twistu odišiel do vtedajšieho slovenského rozhlasu. To bol ešte ROG FM rádio. Ono sa premenovalo na rádio FM. Tam som to robil, potom som sa zase odišiel do Radia Viva. Tam som to robil. A tak to chodilo Koču, so mnou, to kúťa... s Ja som si myslel, že inak to spektrum si si vymyslel tu práve v televízii. Že, nie, to, je, nie, nie, že to, je, to je vlastne tvoj nápad a tvoj projekt, ktorý vznikol nie, tu. Nie, a ty hovoríš, že to je už to je dôchodca. To už je dôchodca, áno, veď to to má 25 rokov, no 24, aby som nekonal, 24 rokov to má. A hovorím, takto, kade, tade to so mnou chodilo, no a potom, ako som prišiel do Jojky, stále som to v tom pokračoval, tu v Jojke to potom e, išlo aj vo forme podcastu, asi rok, rok a pol, potom bolo také chvíľku, také hluché obdobie, lebo som to medzi tým, počas toho, ako som pôsobil e, v Jojke, som to robil pre Slovenský rozhlas, Rádio Slovensko, len tam potom nastal nejaké zmeny, tak som musel odtiaľ odísť. Rubriku si nechali, vymenili. Bol nie, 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 to bolo asi v niečom inom, ale to nemusíme rozmazávať. No a potom sa naskytla možnosť, keď sme začali vysielať ranné noviny, Áno. že skúsime to urobiť do televíznej podoby, ale v takej inej forme trošku, čiže v tých raných novinách je to spektrum taká minútka, minútka a pol s obrazom čo je rozdiel oproti rozhlasovej verzii. A potom začala vysielať JOJ24, tam sa naskytla ďalšia príležitosť, takže tam, tam vysielam ako hodinku v podstate rozhovorov so zaujímavými vecami o zaujímavých veciach. A teraz si mi v podstate nahral na tú otázku, ktorú som ti chcel položiť trošku neskôr, ale poďme teda k tomu. Vedecká, je to, je to vedecký projekt, je to zaujímavosti z vedy a techniky. Môžeme to povedať, že je to také čisto striktne vedecké. Ne, počkaj, alebo keď povieš vedecký projekt, veda je o niečom inom. Toto ano. je len rozprávanie o vede, alebo, alebo áno, popularizácia vedy, dá sa to, dá sa to nazvať ako vedecká práca je niekde úplne, úplne inde. A, a v podstate My, aj za popularizáciu ja len... vedy si dostal ano, toto. Je ono. Je to, že popularizácia. Popularizácia si presne vedy. tak, presne tak, popularizátor vedy. Popularizátor, tak. Vedy. <laughs> tak. A za to, za to bolo to ocenenie. Takže Áno, uh, povedz mi, akým spôsobom si za tých 25 rokov dokážeš nachádzať tie témy, lebo pre bežného človeka sa povedať, toho je strašne veľa všade. Je. Ale ja ako dlhoročný lektor, keď sa na to pozriem, tak koksobeť tých tém je milión a o všetkom už sa povedalo, však? Je, je, že, ako na tom len, že toto, toto je práve čaro toho vedeckého technického pokroku, že to sa neustále mení. Vedci a inžinieri a konštruktéri stále pracujú na nových a nových veciach a tie nové a nové veci každý boží deň prichádzajú a pribúdajú. To, pokiaľ bude ľudská civilizácia fungovať, toto sa bude dať robiť. Čiže toto môžem teoreticky robiť do smrti a potom to môže niekto prebrať a môže robiť ďalej, bez problémov. Chceš to robiť do smrti? Prečo nie? ja to nerobím, pretože musím, ja to robím, pretože ma to baví. Do smrti ťa bude baviť, veda? <laughs> Vieš čo, no ne, neviem, ako to bude tesne pred smrťou, to, to, bude možno také trošku čierne, ale áno. Takže ty áno. vôbec nerozmýšľaš nad tým, ako, že som moderátor do nejakého veku, kedy si už poviem, už som taký dôchodca, už chcem oddychovať. Ty nie, ty budeš sa venovať vede a vedeckým populárnym témam dovtedy, pokiaľ budeš vládať. Áno, pokiaľ budem vládať, presne tak. A pokiaľ mi to ešte v hlave bude ako tak fungovať. A teraz ma zaujíma samozrejme, že zaujíma to, čo zaujíma teba v tomto konkrétnom projekte, alebo v tejto tvojej záľube aj tých divákov, aj, sú zaujímaví, sú, sú diváci vlastne hladní po tých informáciách, čo prináša veda. Vedecký vek je tak 10 rokov, určite niečo prevratné príde. Hmm. Takže ty si na tej linke, ty stále očakávaš, uh, ale čakajú no, to aj... Či, či to očakávajú, no ťažko povedať. To, určite to nie je tak, že by teraz ľudia ani nedýchali, že už teraz to ide, ideme pozerať a počúvame, ale ide o to... Aby, aby ich to zaujalo. Niektorých to zaujíme, niektorých to nezaujíme. Zase na druhý deň alebo na ďalší týždeň zaujíme niekoho iná téma. Čiže to je taká, taká, uh, ako by som to povedal, uh, taká, taká pomalá práca s, s, s tým, že Uh, dúfam, že niekoho zaujíma toto, iného zaujíma toto, ďalšieho toto a tak ďalej. Aspoň trošičku, že, aby to bolo pre tých ľudí zaujímavé. Ale ako si to vyberáš? Aký máš, ty máš ten feeling, lebo robíš mm -hmm. v médiách dlhé roky, takže poznáš aj, poznáš aj správanie divákov, mm -hmm. aj poslucháčov, ak sa bavíme o rádiách alebo televízii, tak ako, ako ty typuješ si práve toto? Toto, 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 toto bude zaujímavé, do tohto idem. Hm. Uh, ako to vyberáš? Toto je dobrá otázka. No, Snažím sa vyberať také veci, ktoré sú tým ľuďom aspoň trochu blízke. Vieš, to je takto. Pre, sú napríklad deti, alebo teda, áno, v podstate deti, Tie si myslím sú napríklad fascinované dinosaurami. Tie, keď tam dám nejakého nového dinosaura alebo niečo sa zistilo, že tento dinosaur nevyzeral takto alebo vydával takéto zvuky, hen také zvuky, tak to je napríklad zaujímavé pre deti. Potom pre ďalšiu skupinu ľudí je zaujímavý vesmír. A tak ďalej. Potom sú ľudia, ktorých zaujíma, ja neviem, že sa pracuje na vývoji osobných dronov, ktorými bude, budeme dlho lietať do práce a naspäť a tak ďalej. Čiže sú to také veci, že aj praktické, ktoré môžu mať nejaký praktický význam, ale sú to aj veci, ktoré si myslím, že tých ľudí zaujímujú preto, lebo jednoducho je to zaujímavé. To je všetko. Mm. Akože nebude preto vlastnejší chlieb, ani nič iné sa nezmení, ale je to zaujímavé a to stačí. Bavíš sa aj so svojím okolím, s ľuďmi a o takých veciach a tam zistuje, že čo ťa zaujalo, nejaké elektrické autá a teraz nové akumulátory a či to tak bude naozaj a či je vodíkové auto lepšie Ešte, alebo nejak inak. Máme kolegu napríklad, ktorý ma zásobuje takýmito témami, že on keď to niečo je. Prez nájde. Prezradil, aby sme... Kameraman, kameraman kaj Konečný, z, ktorý uh, sníma noviny napríklad a tieto spravodajské relácie, ktorého ste asi nikdy nevideli, ale on je za jednou z tých kamier on mi pravidelne posielal, že aha, čo som našiel, tu som našiel a často to aj použijem, to, čo mi pošle, že toto je fakt zaujímavé. Čiže... Takže máš svojich typerov, hej? Jedného zatiaľ, áno. Zatiaľ je to to, že máte spoločnú záľubu. No. Ako si k tomu prišiel? Toto siahaš do detstva, to sa mi už naozaj, že stráca až v hamlách detstva, lebo to bolo veľmi, veľmi dávno. Ja si myslím, že na svedomí to má do veľkej miery môj detko už nežije. Ale on v tých časoch, keď som mal 6-7 rokov, mal na povale, on odoberal a kupoval časopisy ako veda, technika, mládeži a podobne. A on to mal na, na, povale celé ročníky poukladané a ja som vydržal na tej povale sedieť celé hodiny a čítať to a listovať v tom a, a Postupne ma to pohltilo a už ma to nepustilo. Dokonca dodnes mám od neho odložený ročník 57 tohto časopisu Veda technika mladšie zviazaný. Taká kniha, no kedysi to bola kniha, dnes už je to úplný šalát, ale napríklad to som komplet celé prečítal. Ešte v detstve. Viem si to predstaviť. Hm? Ja som mal podobnú záľubu hm? na povale. Boli etikety na nalap nalapovanie na vínové flaše no? a tie som ja študoval všetky. A dodnes mi ostalo z toho, že vôbec nepijem vín. No a ne, neinklinujem k tomu, takže ty si ostal pri tej vede. Áno. Uh, Tie časopisy ešte máš? Nie, nie, tie časopisy sú už dávno preč. Lebo ja som, to boli, vieš, dnešné deti to už nerobia, ale to bolo v časoch, keď som si zobral veľký zošit a som si aj vystrihoval obrázky, som si ich tam lepil z tých časopisov. Keď detko, keď to zistil, tak ho skoro porazilo, <laughs> že som mu vystrihal z tých časopisov tie veci. Ale to už je, toto už je všetko preč, ale ešte, ešte doma mám, mám napríklad časopis Elektron, to bol slovenský, vedecko-technický časopis, to mi, Jeden z námi venoval zo so 70. roku zviazaný celý ročník. Tomáš. Mám. To mám odložené. Je to pre teba cená vec? Cená no, je to zaujímavá, zaujímavá vec. Čerpáš z toho? Oh, Čerpal si nie, z toho? Nie, nie, nie. nie. To, Nikdy to, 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 sú his, to sú historické relikty. Akože to, už, to už je len naozaj, že pre mňa, možno niekto po mne, kto príde, možno vnúk, alebo kto, že ho to zaujíma a bude si čítať, ako vyzeral svet v roku 1970. Táto cena, ktorú mám tu pred sebou, okay. uh, tú medailu, ktorú si dostal aj s tým miniatúrnym uh, mini-diplomom, tak ako sme si povedali, pochádza to z vedeckej obce, teda Slovenská akadémia vied. Prečo si práve Jána Mečiara všimnú uh, akademici? keď vede sa, vede sa, venujú na Slovensku určite mnohí Áno, je, ľudia v médiách. v je mnoho, mnoho, popularizátorov vedia výborných, takže... Ale toto je si myslím fakt ocenenie za tých 25 rokov, lebo oni to samozrejme registrovali už dávno, dávno, dávno v tých rádiách alebo v televízii a teraz vďaka JOJ24 sme začali ešte intenzívnejšie spolupracovať, lebo sa otvoril nový priestor v rámci Spektra 24, čiže som s nimi v kontakte takmer neustále. Subjektívna otázka. No. V redakcii sedí jeden tvoj kolega, ktorý sa venuje vedeckým veciam. <laughs> Tonko Adamčík, pozdravujeme Tonka. On, americký vedci. Toto ty hovoríš, všetci veci na, na svete, čiže aj slovenskí veci, toto je slovenská cena. Myslíš si, že je to jednoduchšie získať takúto pozornosť práve keď človek pracuje v médiách, v obrazových alebo v radiách alebo takto? Učiťan? Pomáha tomu? Určite, určite to pomáha, lebo je to, um, je to viditeľnejšie a počuteľnejšie. Čiže dostane sa to k širšiemu, širšiemu spektru ľudí. Okamžitý záber. Človek ano. hneď vidí, o čom rozprávaš, lebo aj počúva, aj sleduje. Tak dúfam, že aj Tonka si všimnú. Ak, ak môžem takto povedať, dúfam, že Môžeš, čo by si je dobre mať zdravú konkurenciu. No. Tonko má možno toľko rokov, ako, ako, vy, možno aj staršie. Ale je možno... starší, myslím. Starší ešte ano, tomu, no, Tak má, má našlapnuté, má našlapnuté k tomu ktorá je tvoja srdcová vedecká téma, alebo taká téma, ktorú naozaj, že cieľne vyhľadávaš viac? Určite vesmír. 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 Nelen akože astronómia, ako vesmírne telesa, vôbec vesmír ako taký, ale aj výskum vesmíru. Je to aj také naraz... mytické trošku? Ach, mytické, čo Ani nie? viem. Ani nie. Ani nie, to si nemyslím. to si náražam, nemyslí. ja to... lebo ty máš na sebe aj rôzne také prstenie, rôzne také potonky, <laughs> tak či má náhodou to, vieš, nie je to, že to s tým nezúvisí vôbec. Nie, nie, nie. Aha, to, ja, to, ja to beriem, to fascinuje, lebo hm, keď sa pozrieš, už stačí už len zdvihnúť tú hlavu hore a vidieť tie hviezdy a uvedomiť si, že to sú nepredstaviteľne vzdialené svety a ich nepredstaviteľne obrovské množstvo tak ma fascinuje, že ten, toto nemôže byť ihrisko len pre nás. Ty sa nad zamýšľáš. Áno, že to, toto musí byť, toto musí byť uh, jednoducho, tu, uh, nemôže to všetko existovať len kvôli nám. Tak. Uh -huh, takže ty veríš aj v nadprirodzené bytosti. A aké nadprirodzené bytosti? Prečo nadprirodzené? <laughs> chcem, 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 si povedať dostať. mimozemské bytosti. Mimozemské, ale aj nadprirodzené, aby nádprirodzené, som teda udržal Nie, nadprirodzené, nie. To je akože mňa to... Mne sa to páči, ja mám rád napríklad duchárske horory a tak Aha. akože strašidla tak to všetko. Áno, super, beriem to. To beriem ako takú eh, ako relax by som povedal, lebo ja keď pozerám horor, tak sa usmievam. Aha. A manželka je z už toho to, hotová. Už to, <laughs> už to Ale nie, chapať. toto ak, určite nie. Že Dobre. By som... A teda nadprirodzené? Čo na uh, Veď, teda čo je, mimozemské, pardon, mimozemské, mimozemské aby áno, áno. Toto mimozemské? presne hovorím, že ja som presvedčený o tom, že tam niekde ďaleko od nás musia existovať iné bytosti. Či sú podobné nám, alebo nie, to už je druhá vec. Možno, že by sme si ich ani nevšimli, keby sme ich stretli. Môžu mať takú podobu, ale určite tam niekde sú z čoho vychádzaš najmä. Z toho, čo si povedal, samozrejme, že je to obrovské, nemôžeme tu byť jediní a uzurpovať si to, že sme jediní v celom vesmíre a v celom svete. Ale predsa len z tej vedeckej tvojej púti, ktorej sa venuješ, teda sleduješ, pozoruješ, tak niečo ťa k tomu musí viac tak upevňovať. Ten čo, názor, alebo to presvedčiť. Neexistuje samozrejme žiadny dôkaz ničoho takéhoto, ale treba tie najnovšie poznatky z Marsu alebo z Jupiterových a Saturnových mesiacov naznačujú že aj na iných svetoch, už len v našej slnečnej sústave, mohli kedysi dávno a možno ešte aj stále sú treba na tých mesiacoch Jupitera alebo Saturnu byť podmienky, kde sa mohol vyvinúť život v nejakej podobe všetko nasvedčuje napríklad tomu, že Mars bol kedysi planeta veľmi podobná Zemi. Zelená voda tam bola, všetko tam bolo. Bolo to veľmi, veľmi dávno, pred miliardami rokov, ale tie podmienky tam zrejme vtedy boli. Len čo sa s nimi stalo, to je zasa druhá vec. No a treba z tých Jupiterové, Saturnové mesiace zasa tam všetko naznačuje tomu, že pod, pod povrchom sa tam ukrývajú obrovské oceány a kde je voda, tam je s veľkou pravdepodobnosťou aj život minimálne v takej tej mikroskopickej podobe. A to je len naša slnečná sústava. A to, to je jedna hviezda, jedna nepodstatná hviezda z tých miliard hviezd, ktoré sú v na len v našej galaxii. Ako si sa dozvedel, že ťa akademická obec chce? takýmto spôsobom oceniť za to, že sa venuješ tej popularizácii vedy? veľmi jednoducho zavolala mi hovorkyňa Slovenskej akadémie vied Katarína Galiková, že Pozdravujeme Slovenske, Katarínu, Slovenske, Slovenská, Slovenská, akadémia vied, bude robiť takú pri príležitosti 70. výročia také, takú akciu, takú udalosť a budú odovzdávať ocenenia aj za túto oblasť no a jedným z, jedným z ocenených mám byť ja tak som... Úplne skromne, ako si na to zareagoval. Víš <laughs> čo, najprv som neveril, Nie, že neveril, jasne, ve, bolo mi jasné, že nebola mi... Preto, ale verí sa len v kostole, ako sa hovorí. Jasné. Tak. A, chvíľku mi to trvalo, kým som to absorboval, ale potom no, som sa tešil ako taký malý chlapec. Keď som volal manželke, že počuje, ja dostanem cenu od Slovenskej akadémie ved, tak som sa tešil. A ako zareagovala? No, tak bola tiež hrdá na to, že to teda... dá, toto človek bežne nedostane len tak, že každý druhý týždeň. Áno, áno, je to naozaj, je to naozaj niečo vynimočné. Aj, aj ti k tomu gratulujem, samozrejme. Ešte raz <laughs> za opakovanie. Povedal si manželke, určite to, týmto tvojim koničkom, lebo je to aj koniček. Áno, toto, to sme možno nepovedali, že tieto veci musí človeka baviť. Toto sa nedá, že by došiel šéf a povedal, že to teraz budeš robiť toto a teraz... A tráp sa. A tráp sa a tráp... Mm -hmm. Nie. Lebo človek sa niekedy trápi aj s týmto, lebo niekedy sa ti to nakopí a máš veľa toho, nestíhaš a tak. Ale a no, no, aby si tomu termíny... aj pochopil, aby no, si to no, vedel ale, vysvetl, no. lebo ty vlastne čiže... to musíš tlmočiť. Áno, čiže toto musí človeka baviť v prvom rade a potom, potom to môže posúvať niekam ďalej. Takže ešte raz, a manželka a rodina, ako pristupuje k tomu, že ty sa venuješ tomuto koničku, že si, nepochybne, viem si ťa predstaviť non-stop na internete, stále v knižkách, stále sleduješ nejaké také príslušné programy, ano. kde to ide, všetko, čo, ťa na, čo ti tam nápadne, čo tam vidíš, nejakým spôsobom si to asi zapisuješ alebo s nimi to preberáš, hm. bolo by to zaujímavé. Ako na tieto tvoje... Ešte za tie roky, ako roky. som hovoril, že je to už 25 rokov, sa vlastne tomuto venujem e, mediálne by som to nazval, samozrejme aj predtým som sa o to zaujímal, ale nemal som možnosť to nejako prezentovať. Tak oni si zvykli. Oni to už akože neberú nelen manželka, ale aj deti a tak ďalej. Čiže oni to neberú ako niečo mimoriadne. Vedia, že keď sedím pri počítači, tak zase tam niečo hľadám, niečo píšem a už len podľa toho, keď príde za mnou a vidí, čo je na obrazovke, že či už takýto textový procesor, alebo takýto textový procesor, tak vedia, že tuto píšeš Spectrum, tuto píšeš VAT napríklad. Mm -hmm. Lebo spolupracujem s RTV stále na relácii VAT, ktorú sme vlastne, opäť s Lubošom a Chajom pred 15-16, nie, je to viac, to už bude 17, možno 18 rokov spúšťali ešte v, rámci slovenskej televízie. dodnes ide, takže a dodnes tam píšem príspevky. Ktorým vedeckým témam sa odmietáš venovať? Sú také? Nemyslím si. Vieš čo, no, to je taká, taká brzda, je veľa zaujímavých, existuje množstvo množstvo. Občas sa objavia aj veci, ktoré e, si poviem, že toto asi nedám von, lebo predsa len pozerajú nás deti a tak ďalej. Vieš, to sú výskumy súvisiace s ľudskou sexualitou, ano. s rozmnožovaním a podobnými vecami a toto to mám takú nejakú brzdu, že toto asi nebudem dávať úplne, že verejne von. Kto chce, si to nájde. Tie témy, ktoré, ktoré chceš spracovať a ktoré spracovávaš, tak predpokladám, že aj televízia musí s nimi tiež byť komfortná, že áno, chceme toto, toto pre diváka je zaujímavé. Toto je napríklad už moc náročné, alebo respektíve do tohto nedeme. Existuje aj vo vede takáto cenzúra pri vysielaní alebo pri takýchto televíznych ja ti poviem, projektor. Ja ti poviem, že e, č, napríklad, čo robím Spektrum preradné noviny, to už tiež bude nejakých 5 rokov alebo koľko za tých 5 rokov nikto mi ani pol slova nepovedal, že toto nedávaj alebo daj tam toto toto si vyberám a púšťam úplne Naš sám. mi voľnú ruku v tom. Absolútne. A fakt, že nikto za tých 5 rokov mi nepovedal ani pol slova, že toto nedávaj. Tá cena hovorí aj o tom, že si nevyberáš rôzne konšpiračné alebo nejaké pochybné zdroje, alebo respektíve si aj overuješ uh, viacero tých zdrojov, mm -hmm. keď vidie nejaký výskum, keď vidie nejaká štúdia. Predpokladám, že tak uh, máš ešte ďalšie možné zdroje, kde to naberáš mm -hmm. viac a viacej k tomu, aby si urobil ten komplexný výstup. Potom, uh, takže tá cena hovorí aj o tom, ale určite by si chcel nejakú tému spraviť a si sa k nej stále nedostal a nevieš prečo. Alebo vieš prečo si sa také téme ešte nedostal? Ja, vieš čo, ja mám pa taký pocit, že tej no, téme tém som sa nedostal. Uh, lebo tá téma zatiaľ nie je. To sú tí mimozemské možno, civilizácie. A možno ju tlačíš pred sebou, vieš, a chceš, <laughs> nie, ale nie, stále, nie. Nie, nie, V tomto, v tomto nie, netlačím naozaj nič pred sebou. Uh, to, keďže to chodí denne, treba to spektrum v ranných novinách chodí každý deň, čiže... Netlačím pred sebou nič, to dávam v podstate doradu, to, doradu, tak ako áno. to prichádza, tak to púšťame von. Vlastne ty ani nemáš čas moc, Tých 10 no. rokov ubehne ako voda, keď <laughs> príde k nejakému prevratnému post, postupu no, no. v niečom. Takže nie, no. Veda a vedecké témy sú... Není parketov iba že nejakých malých vedeckých tímov, ale sú to niekedy aj celé... A sú to často aj medzinárodné veci. Ktorá ťa tak najviac zaujala v poslednom iných 5, ro 5 rokov, ktoré boli také prevratné, alebo ktoré si povedal, že tak na to toto som nikdy nečakal, že o tomto sa niekedy dozviem a budem. Ono ten vývoj ide tak ako plynule. Čiže nič také prevratné, že by to so mnou úplne zamávalo, to sa, to sa nedá povedať, že by niečo také bolo. Ja neviem, veľký skok bol napríklad to je skôr technika ako, ako veda, to čo robí SpaceX, že dokázali uh -huh. ako súkromníci vyvinúť systém, ktorý umožňuje ľuďom lietať na obežnú drahu a naspäť a teraz mieria ešte aj ďalej na mesiac a na Mars a tak ďalej. To bol taký skok. On, to prichádza takými malými kročkami tie skoky stále nenastanú. Napríklad čakám na chvíľu keď príde ten moment, čo sa týka elektromobility, že tie batérie sa vyrovnajú benzínu alebo nafte. Spotrebo potrebou dĺžkou vydržov. Do výdržu, ale aj dobíjaním a tak ďalej. Vieš, že stále, stále platí, že keď máš to auto so spalovacím motorom, dojdeš na pumpu, za dve minúty natankuješ, za ďalšie dve minúty zaplatíš a ideš preč. Alebo vymenia monočlánok tak... Áno, nekonomujú. áno, ale ten vývoj v oblasti tých batérií stále pokračuje. veľa sa o tom nevie, lebo to všetko začína v laboratóriách, to sú experimentálne veci ale ono to speje pomaličky naozaj že k tomu bodu, že používanie tých elektrických aut bude porovnateľné s používaním aut so spalovacími motormi. Že naozaj prídeš na čerpaciu stanicu, kde načerpáš elektrínu za dve minúty a ideš ďalej. A ideš ďalej. No. Toto sa možno podarí tým vodíkovým autám, ale to je iná. iná to, už je, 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 čo... je, je, čo... je iné Ako ťa poznačila táto tvoja záľuba a práve tento koniček, ktorému sa venuješ už od tých 25 rokov a je to táto vedecká, vedecká, vedecké pole? Čo znamená? Možno neustále kupuješ nové telefóny, možno neustále <laughs> kupuješ nejaké novšie a novšie veci, lebo máš náskok vlastne pred všetkými. A predo mňa určite áno, lebo ano. sa vyznáš. Ja, kým sa to dozviem, tak možno mne už ušiel vrak, hej, Po ano. roka, je strašne dlhá doma. Tak ako, ako to teba poznačilo, alebo čo to znamená... Mňa, to zau... mňa zaujíma tá... To už je tech, opäť sme pri technike, tieto však technické drobné výmoženosti. To, už sú hotové to veci, no? toto ma zaujíma vždy, čiže vždy na to pozerám, keď sa dá, tak si to kúpim a teším sa z toho a tak ďalej. Čiže, ale samotná tá veda, o ktorej stále hovoríme, to je dosť často, hovorí sa tomu, že základný výskum, čiže výskum, pri ktorom nevieš, že čo z toho bude. Áno, takže stanová hypotéza a áno, sa na niečo teda čiže... A potrvá až roky, kým sa poznatky treba z toho výskumu dostanú do nejakej praxe. Čiže e, tam, tam, to nie je tak, že niekto v laboratóriu niečo vymyslí a o pol roka si to môžeme kúpiť a tešiť sa z toho. Na to, aby si vedel pracovať, potrebuješ respondentov. No. Potrebuješ respondentov z vedeckej obce. Mm. Aký Akí sú slovenskí napríklad veci, chcú rozprávať, chcú tieto týmy, členovia týchto týmov ísť na kameru, chcú sa s tebou podeliť o tých, o tých, o tých výskumoch, na ktorých pracujú. Áno, áno, v tomto sa to mimoriadne zlepšilo. Ešte, ešte pred mnohými, mnohými rokmi to bolo takú, že celkom také problem, problematické dostať vedca na nejaký vážnejší rozhovor alebo nejakej relácie, ale teraz je to už úplne, že si trúfnem povedať, že bez problémov. Je. Oslovím, ochotní sú, bez problémov, dohodneme sa, nahráme. Výborne. V tomto musím pochváliť slovenskú vedeckú obec, že naozaj ten, ten prístup k tým médiám a k tej popularizácii, lebo tá popularizácia, ono to vlastne, to nie, nie som ja. To je na nich. Aby porozprávali o tom, čo robia prečo to robia, na čo to robia a čo z toho možno niekedy bude. Aby aj predstavili tie projekty. Áno, ktoré áno. Prácu, aby a, a ich v tomto teda... smere tá popularizácia urobila u nás teda veľký skok dopredu. Máže zahraničných respondentov, snažil si sa, sa niekedy získavať teda aj zahraničných respondentov, tam je jazyková bariéra alebo vysláš pre slovenské publikum. No. Alebo slovensko-české publikum taktiež, alebo publikum, ktoré rozumie slovenskému jazyku. <laughs> aj? Tak zahraničné a... české napríklad. Dobre, <laughs> ale takéto zahraničné... No poviem to tak, že my to stále robíme viac menej, ako len na to nesú kapacity. Akože mm -hmm. mohol by som sa porozprávať s niekým po anglicky trebárs, aj keď tá moja angličtina nie je až na takej úrovni, aby som sa s vedcom vedel rozprávať o nejakých vedeckých veciach, ale porozumel by som, dohodli no. by sme sa, nejako by sme, to, nejako by sme to urobili, len potom to treba prekladať a Pásne. prepisovať a tak ďalej a na to už nesú kapacity. Áno, to predlžia celý no, proces. To by chcelo mať vlastnú vedeckú redakciu, zo pár ľudí, ktorí by v nej pracovali. Potom by sme sa mohli venovať aj takýmto veciom. To ťa ešte nenapadlo. To ťa ešte nenapadlo <laughs> mať vlastnú vedeckú rel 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 reláciu. Redakciu. Vedeckého máme. kameramana, vedeckého produkčného, vedeckého šéfredaktora, asistenta, no. vedeckého no. prekladateľa, ktorý bude vedieť ten vedecký no, žargon, no. aj technik, aj jazyk, všetko rozumieť. Dobre, takže uh, Janko, uh, povedz mi, na akej teraz momentálne vedeckej téme pracuješ? Alebo ktorú sleduješ? Všetky. Úplne Toto, je, toto je zase o to, že, že, že by som niečo špeciálne sledoval. E, to naozaj, že je toho toľko, že nemôžem si teraz povedať, že budem sa venovať len vesmíru, lebo však medzi tým ide aj medicína, aj, ja viem, ako sme tu spomínali, tu elektromobily, množstvo, množstvo ďalších vecí. Čiže všetko. Všetko. Nie je nič také, že, že by som teraz nejak špeciálne sa na to chystal alebo pripravoval. A teraz ma zaujímavá, a chcel by som, aby si mi povedal tvoj názor na to, a dúfam, že to, že to je a zaujímavé aj pre našich divakov. Janko Mečiar, povedz mi názor na uh, teda... Uh, tragédiu na ponorke, ktorá sledovala, ktorá smerovala k titaniku. Tam sa verejnosť dozvedela o takej fyzikálnej fyzikálnom jave, alebo respektíve, neviem ako to, to, to je tvoj žargon, mm. ty, ho, ty mi ho dáš. Ty implóziu. implóziu. Tak opak, ako ek, vnímaš? opak, opak, ano? explózie. Ako vnímaš tú tragédiu? Ako vnímaš celkovo, že k takémuto ponoru došlo a stalo sa to, čo sa stalo? Keď to poviem úplne cynicky, vôbec to nie je nič prekvapujúce pri takýchto uh, uh, extrémnych veciach sa extrémne veci majú, mávajú aj extrémne následky. Rakety vybuchujú, ponorky tak sa potopia občas a toto to, to, to bol jeden z, takých, z tých prípadov. Tí ľudia, ktorí do tej ponorky nasadli uh, museli vedieť, že to, nič 100% bezpečné na svete neexistuje. Tomáš, opäť sa vrátim k kozmonautom, keď sedia na vrchu tej rakety oni tam sadajú s tým, že Môže to vybuchnúť, môže sa niečo pokaziť a zomru tam, napriek tomu tam idú. A toto je ten istý prípad, akurát to išlo smerom dolu. A konštruktor bol vizionár a použil nové, nové technológie alebo materiály na výrobu no. toho plaštenia. No. Keď sa to dozvedel tak si si povedal presne toto, to sa dalo čakať alebo respektíve nič prekvapivé, stálo sa, stáva sa. Nie, že dalo alebo... sa to čakať, to z, z, Dobre, samozrejme, pardon. nepoznal som technické podrobnosti tej vlnoky, čiže nemohol som tvrdiť, že toto sa musí, ale vždy, keď ideš do extrémov, je tam vždy, aj keď minimálna, ale je šanca, že sa to pokazí a toto bol, jeden, toto bol jeden z tých prípadov. Veda ide do extrémov, ale dodržujú pravidlá, dodržujú sa pravidlá. Veci, s ktorými sa rozprávaš, tak ti opisujú tie projekty. Vedia, do čoho môžeme ísť, do čoho nesmieme ísť. Uh -huh. Ak sú tam tie limity. Máš pocit, že tá v tejto, v tejto vedeckej oblasti a v tejto spoločnosti sa naozaj pristupuje tak striktne k tým rizikám, ktoré skúmajú a po ktorých aj idú a z ktorých majú výjsť pre spoločnosti zásadné nové objavy? Áno, teraz a mám pocit, že je to, je to čím ďalej tým opatrnejšie, lebo kedysi, zase sa vrátim k tomu vesmíru, misie Apollo na mesiac, to, bola, to boli, trúfne si povedať, v tej, v tej dobe, že samovražedné misie, lebo tam naozaj sa rátalo aj s tým, že sa nevráťa hoťal, dnes by to už nikto neurobil. Dnes by sa do toho takto, takýmto spôsobom nikto nepustil dnes to musí byť všetko 100% niekoľkonásobne zabezpečené. Aj napriek tomu sa vždy môže niečo stať. Čiže dnes už je tá opatrnosť ešte na o mnoho, o mnoho vyššej úrovni ako pred 50, 60, ja neviem, 100 rokmi. Kedy si ľudia išli do toho... Oni možno o tých rizikách ani nevedeli kedysi si veľmi, veľmi dávno, ale boli menej opatrní ako dnes. Ja dúfam, Janko, že v tomto tvojom koničku, v tejto tvojej záľube a v tejto informovanosti verejnosti budeš pokračovať, lebo vieš, kde je jedna cena, musí prísť hmm. druhá, aby si to potvrdil znova. <laughs> <laughs> Čiže tak... Tak... keď bude mať akadémia 140 rokov, no. tak potom. <laughs> Určite, ja si myslím, že oni už s tým, už s tým rátajú a otázka je, či ty vydržíš. Takže... Chystám sa na to. Ale je to hodená pochybujem. rukavica. Je to hodená rukavica. Ďakujem Janko Mečiar, opäť hosťom, náš kolega, moderátor, kariérny moderátor, znalec vedeckých, vedeckých rôznych výmožeností, ktoré sleduješ a ja som rád, že si prišiel a dúfam, že sa to uvidíme. Ďakujem Čoskoro. veľmi pekne, tešilo ma tiež.